Ahoj, nové video, Marek Zelenc a v dnešnom videu sa pozrieme krok za krokom, ako robiť vakuum, prečo by sme ho mali robiť, aké má výhody, takže nestrácajme čas a poďme na to. Ako prvé si povieme niečo o váku. Prečo by sme ho mali cvičiť, aké má výhody a kedy by sme ho mali cvičiť. Cvičením vákua spevníme vnútornú brušnú stenu. To pre nás znamená to, že nebudeme mať tak vyvalený pupok a bez toho, aby sme sa nejako snažili sťahovať pupok, napínať a tak ďalej, budeme ho mať proste rovnejší a nebude taký vykuknutý. Samozrejme to, že nás pupok nebude predbiehať, tak spôsobí to, že budeme mať obvod pásu uši. Čiže logicky, keď si teraz pozriete na moju ukážku, tak keď vám pupok bude proste takto vyliezať, tak očividne vidno, že ten objem pása je väčší, ako keď ho budete mať prirodzene plochší, nejako takto. Druhý bod nadväzuje na prvý a to je to, že keď budeme mať silnejšiu brušnú stenu, tým pádom brucho robí oporu chrbtu a toto nám dokáže pomôcť v cvikoch ako je mŕtvy ťah alebo drepy, pretože ako som už vysvetloval, ako robiť drepy, ako sa zlepšiť, technika, tu dám niekde odkaz na video, tak hneď na začiatku som hovoril, že dôležitý je nádych, proste nadýchnúť sa až do brucha, poriadne to brucho napnúť, stlačiť a pôjdete do dola u drepov. No a týmto nás nezlomí vlastne v chrbte, tým pádom dáme lepší výkon, zdvihneme na tej činke viacej a zároveň limitujeme možnosť sa zraniť, čo je pre nás podľa mňa kľúčové. Čiže cvičením vákua dokážeme lepšie spojiť myseľ a brušné svaly, brucho, dýchanie a tým pádom to dokážeme predať, alebo teda využiť aj u iných cvikoch, napríklad ako u toho spomínaného drepu. Pretože naozaj budeme mať brucho napnuté ako skala, nezlomí nás to a jediné, čo môžeme prehrať je to, že proste to nezdvihneme ako silovo, ale neprehráme čo sa týka techniky. Tretí bod nadväzuje na druhý a to je to, že cvičením vákua môžeme zmenšovať bolesť chrbta alebo mu úplne uľaviť. Pretože brucho robí oporu chrbtu, ako som tu už viacejkrát spomínal, tým pádom naše chrbtové svaly, spriamovače nebudú preťažené a nejakú časť bude držať aj naše brucho. Takže ak máte napríklad nejakú namáhavú prácu, často využívate chrbát, zohýnate sa, tak práve cvičenie vákua môže byť nejaká pomôcka, ktorú by ste mohli zaraďovať, aby vás ten chrbát bolel menej, aby ste mali silnejšie brucho a tým pádom nejaká váha, nejaká záťaž šla práve na brucho a nie na chrbát. A ako posledný benefit, ktorý vidím takto na prvý pohľad aj na sebe, je ten, že zlepšuje trávenie. Nie je žiadne tajomstvo to, že po jedle, dajme tomu 15 až 30 minút, by sme sa mali prejsť kvôli tomu, aby nám lepšie vytrávil, aby sa to v tých črevách troška pohýbalo a tým pádom to pôjde vonka. A takto podobne funguje vlastne aj cvičenie vákua. Keď budeme cvičiť vákuum, tak hýbeme črevami, tým pádom to tam troška, viete ako myslím, a pôjde to z nás buď vonka, alebo zrýchlime ten proces. A teraz samotný postup. Najprv vám to poviem takto do kamery, aby ste vedeli, čo vás čaká. A potom vlastne pôjdem spolu s vami, alebo vy spolu so mňou a celé si to vlastne ukážeme. Za prvé, nájdete si miesto, kde sa pohodlne môžete oprieť a najlepšie by bolo, keby tam máte buď nejaké zrkadlo, alebo si dáte mobil pred seba, aby ste videli, ako zatínate brucho. Bod číslo 2. Keď už máte nájdené miesto,
tak začnete s dýchaním, ale nebude to klasické plitké dýchanie, ale úplne čo najviac hlboké a zároveň bez prestávky, čiže hneď nádych, výdych, od 6 do 8 takýchto nádychov, aby ste lepšie prekysličili krv, tým pádom sa vám nezatočí hlava, keď budete držať vlastne zadržaný dých. A je to aj kvôli tomu, aby ste vlastne dokázali zadržať ten dých a aby ste sa hneď nenadýchli. Po číslo 3, posledný výdych, sa snažíte dať čo najviac zo seba proste toho vzduchu vonka, aby ste dokázali stlačiť brucho a aby vám tam nič nebránilo. Bod číslo 4. Držíte už stlačené, vydýchnuté brucho. Od 15, dajme tomu do 30 sekúnd, postupne sa snažte zlepšovať a toto je vlastne jedna séria toho. Toto môžete opakovať 2, 3, 4 krát, podľa toho, ako sa vám to bude chcieť. Dá sa povedať, že čím viac, tak tým lepšie. Ešte predtým, ako to začnete robiť, nemali by ste byť najedení. Aspoň 2-3 hodiny po jedle, alebo ako som to ja zvykol robiť, hneď ráno, ako som vstal, šiel som si to odmakať a bolo vybavené. A teraz samotné cvičenie, ako to vypadá. Keď sme si našli miesto, ja ho mám tu na, môžete sa kľudne vyzliť do pod pása a začneme dýchať. Teraz začneme dýchať normálne, rozdýchame sa a keď budete pripravení, môžete jesť druhú sériu, tretiu sériu, môžete si to kľudne rozložiť aj napríklad urobíte 2-3 série ráno, kľudne to môžete urobiť predtým, ako pôjdete spať. Prakticky je jedno, kedy to budete robiť, akurát potom, ako sa najete, to neodporúčam, pretože predsa len v tom žalúdku máte nejaké jedlo a budete si naň takýmto spôsobom tlačiť. Samozrejme, to nie je pravidlo robiť to po sediačky, mne sa to tak robí lepšie, alebo teda keď som opretý, ale môžete to robiť aj takto v stoji, takže vám to ešte takto ukážem, možno to budete lepšie vidieť. Začneme dýchať. Keď už budete vedieť robiť vakuum, tak kľudne môžete vyskúšať aj takéto srandičky, že vydýchnete a napnete brucho. Tým pádom, keď ho napnete, tak vám dokáže vyjsť iba vlastne tento pás brušných svalov a tento bok ostane schovatý. Skúsim vám to ukázať, keď tak pridám staré video, v ktorom som mal neviem koľko rokov, to je jedno, vypadal som nejak vyschnutý. Ale vedel som to tam celkom dobre urobiť. Takže, ak sa vám video páčilo, like, subscribe, však vy už viete ako. A vidíme sa opäť pri ďalšom videu, takže čaute a dúfam, že to pomôže.